kvalita. Vieme, čím si Španielsko prešlo v tomto roku, ale Vicente del Bosque je zrejme zárukou toho, že to odbočenie od tej futbalovej cesty nebude veľké a naopak, že tie nové impulzy môžu priniesť pre Španielsko nastavenie opäť nových víťazných cieľov. Určite Del Bosque je mimoriadne skúsený trenér a má taký zvláštny dar, že dokáže počúvať aj kabínu. A v podstate to je základný dôvod, prečo sa tak dlho dokáže úspešne držať pri kormidle a mať s tým ústvom úspechy. Ale chcel by som povedať toľko, že majstrovstvá sveta posledné dokázali, že určitá časť toho štýlu tiki-taka, hej, ktorý trošku znie pejoratívne a myslím, že Guardiola sa oprávne bráni tomuto pojmu. Ja vymyslel to komentátor španielský Albert Montes. Tak keby sme šli do histórii, v 80. rokoch to už vzniklo a potom sa to, by som povedal, sa to 2006 tuším, ten komentátor, to sa dalo na tú správnu rovinu. Ale chcem toľko povedať, že pokiaľ ukázali majstrovstvá sveta, že tento spôsob medzihry, ten tzv. Tiki-takingový, to znamená, tiki-taking, to je vlastne medzihra, spočívajúca v množstve šírkových, krátkých prihrávok, ktoré vlastne oni veľmi často používali, ktoré začala veľmi používať Guardiolova Barcelona. Odkiaľ to prišlo? No zo Škótska to prišlo, to nikto neuverí. Zo Škótska to prišlo, zo škótskej Glasgowa. Prišlo to do Anglicka. V Anglicku boli problémy s určitými trénermi, ktorí to trénovali. Museli ísť do Európy, išli do Holandska a jeden z nich, Vic Buckingham priniesol do Ajaxu tento štýl, ktorý rozvinul, rozpracoval Michels aj so svojím predátorom na ihrisku s Cruyffom a doniesli ho do Barcelony. Mm-hmm. A vlastne takým, by som povedal, otcom na ihrisku, ale aj duchovným, bol Cruyff. Ktorý vlastne vychoval Guardiolu a možno len vďaka Cruyffovi Guardiola hral za Almustvo Barcelony a v takej polohe, akej hral, pretože bol to inteligentný futbalista a to, že ho odhadol Cruyff ako inteligentného futbalistu, dokázal aj ako v pozícii trénera, pretože obohatil ten štýl a vlastne postavil na nohy ten španielský štýl, ktorý to mal ten tiki-taking. Tam bola jedna veľká, by som povedal, jedno úskalie vizuálne, ktoré Peťo hovorí, že ja musím sa to páči, ale ja patrím medzi tých, ktorým sa to nepáči. Hej. Takže... Hej. No tak áno, lebo ja som royalista a ja mám rád Real Madrid trebárs. Hej. Ale to ako nie s tým nesúvisí. Ešte skončíme pre nezávislosti Katalánska. Ale chcem toľko povedať, že v podstate majstrovstvá posledné ukázali, že ten štýl zneužívania šírky, zneužívania prihrávky na to, aby som mal kontrolu nad zápasom. Hej. Je v tom, cíti v tom určitú, by som povedal, hernú neurózu. Hej. A tá kontrola je zbytočná, pretože zničí vizualizáciu hry. To znamená, ale pozor, ten tiki-taka štýl má strašne veľa pozitívnych vecí a jedna z najpozitívnejších vecí je okamžitý pressing po strate lobdy. A v podstate dneska už všetky špičkové mužstva tento prvok z toho tiki-taka hrajú. A to som vlastne sa chcel dostať k tomu, čo je podstatnejšie, že majstrovstvá sveta ukázali, že vertikalizácia ofenzívy je najpodstatnejšia zmena, ku ktorej sme sa dostali. To znamená, prechodová fáza z 3-4 prihrávok cez stredovú zónu a v tom prípade stredový pressing nemá opodstatnenie, pretože na pripravenie toho tej pressingovej situácie potrebujete skrátiť, zúžiť priestor, prečistiť a tak ďalej. To je také zložitejšie, ale dlho by to trvalo. Na to by sme potrebovali jednu reláciu.